Občianske združenie na záchranu hradu Šášov pracuje na konzervovaní tejto kultúrnej pamiatky aj počas tohto leta. Vybudovali turistický chodník, ale zároveň chcú aj zachrániť severné okno. 1. augusta organizujú opäť historické rytierské dni. Stabilizovanie severnej veže sa rekonštruuje spôsobom, akým bol pravdepodobne postavený aj Šašovský hrad. Len staré technológie dokážu podľa aktivistov priblížiť vtedajší výzor. Momentálne realizujeme projekt rekonštrukcie západného okenného otvoru Strážnej veže. Tento projekt sme mali realizovať už pred 2 rokmi, len sme mali nejaké byrokratické prekážky a teda sa to podarilo vlastne až v tomto roku. Už samotná tá rekonštrukcia vyzerá zaujímavo. Prečo je to robené takto? No, tak snažíme sa napodobniť vlastne tú pôvodnú technológiu. Túto rekonštrukciu realizuje firma, ktorá má v tejto oblasti skúsenosti. Robila niečo podobné už na hrade Lietava, takisto na Oravskom zámku a na iných kultúrnych pamiatkách v rámci Slovenska. Ten cíp, vlastne, ktorý spájal, dalo by sa povedať, severnú a južnú stranu tejto veže, bol už taký minimálny a hrozilo vlastne k zboreniu tejto veže, tak sme pristúpili vlastne k tomuto riešeniu. Ono to tak vyzerá, že na tomto hrade je toho viacej takýchto podobných momentov. Tak je tu dosť veľa statických porúch a najhoršie je vlastne, že aj v priebehu tých posledných rokov, kedy sme to začali evidovať, vidno dosť výrazné poškodenia. Suma na celkovú rekonštrukciu zatiaľ nie je vyčíslená, jedno je ale isté, peňazí je málo. Na rekonštrukciu okna prispelo aj mesto Žiar nad Hronom. My sa snažíme peniaze zájsť hlavne s projektom Ministerstva kultúry. V tomto roku sme dostali peniaze na zameranie tohto hradu, či už je to geometrické zameranie alebo geodetické. Vlastne tento projekt budeme realizovať niekedy v auguste. No a takisto chceme aj v tých ďalších rokoch žiadať o finančné prostriedky vlastne z tohto zdroja. Aktivisti z občianskeho združenia na záchranu hradu Šášov spoločne s Ladomerskou vieskou získali formou projektu aj peniaze na vybudovanie turistického chodníka. Prispel vyšší územný celok v Banskej Bystrici. 1.7. sme tento náučný chodník otvorili. Pozostáva z 5 tabú alebo z 5 zastávok. Prvá sa nachádza na železničnej stanici, druhá pri kostole v Ladomerskej vieske, tretia pri Ladomerskom kaštieli, štvrtá pri našej pamätnej izbe, teda informačnej kancelárie združenia v Šašovskom podhradí, no a posledná tu na hrade Šašov. Už túto sobotu, teda 1. augusta, sa podhradie opäť zaplní najmä rodinami s deťmi. Podujatie, ktoré teraz nesie nový názov, si počas niekoľkých rokov získalo veľmi dobré meno. Rozdiel proti minulým ročníkom je vlastne, že sme zmenili názov Zdobývanie hradu Šašov na Šašovské hradné hry, čo dramaturgicky tak nejak viacej to názov tomu vyhovuje. Akcia sa uskutoční 1. augusta, čo je sobota. Začíname od 14:45, je to výstupom na hrad Šašov a prezentáciou z nášho združenia, teda našej činnosti, a bude takisto prezentovaný aj tento projekt, západný okenný otvor. No, potom bude nasledovať o 16. hodine hlavným programom, kde budú šermiarske scénky, brušný tanec, sokoliári vystúpia. Je tam veštiareň, mužská spevácka skupina Sekera. Viac menej ten program bude podobný ako minulý rok, iba to chceme viacej obohatiť o nejaký taký sprievodný program a viac to zamerať na tie deti, na rodiny s deťmi.